Biolampy a prípadne aj biolampy s laserom v jednom majú široké uplatnenie v medicíne ako doplnková alebo nápomocná terapia. A ja osobne som veľakrát používala biolampu, či už v svojom súkromnom živote alebo v ambulancii a odporúčala som ju aj svojim pacientom. Biolampa v podstate vyžaruje také polarizované svetlo, ktoré má hojivé účinky, pretože stimuluje bunky, aby začali intenzívnejšie rásť a pôsobiť tiež protizápalovo. Takže využitie biolampy je v podstate mnohostranné. Môžete ju použiť na liečenie rán, či už ste sa vy sami nejak poranili, alebo je to aj pooperačná rana. Podmienkou je, že nemáte horúčku a že nemáte tú ranu infikovanú baktériami. Takže ak je tá rana bez akútnej infekcie, môžete pomáhať ju liečiť aj práve takou biolampou. Ďalej je veľmi dobrá aj na liečbu bolesti, či už svalu, klbu alebo nejakej šľachy. Ak napríklad máte artrózu, ak trpíte reumatickým ochorením, ale opäť nesmie to byť klb alebo šľacha alebo sval, v ktorom je bakteriálna infekcia. Ďalej takúto biolampu používame na liečbu prínosových dutín. Jednoducho priloží sa a ten režim, ona sama vypne, sa používa viackrát denne. Dutiny, nádcha, bolestivosť napríklad temporomandibulárneho klbu, alebo máte extrahovaný zub a to lôžko bolí, môžete si tiež priložiť biolampu. Ďalej biolampa sa môže používať aj na kožné ochorenia, napríklad aj na psoriatické ložiská. Nemôže sa, ako som vravela, používať, keď je na tej koži zápal bakteriálny. A môže sa používať aj na liečbu karpálneho tunela. V podstate každý výrobca určuje dávkovanie i intenzitu, ktorú máte použiť, či už dávate kontinuálne svetlo alebo nejaké blikajúce, druhý režim. Jednoducho každý výrobca pri danom výrobku udáva svoje. Ja som takisto používala tú biolampu, napríklad keď moja dcéra mala zlomenú jednu kostičku v nohe a potrebu v chodidle a potrebovali sme, aby tá kostička rýchlejšie sa zahojila, aby sme stimulovali v podstate to tkanivo, aby rástlo. V praxi svojej ambulantnej som mala tiež pacientov po operáciách na predkoleniach, kde sa u starších ľudí horšie rany hoja. Tam sme práve stimulovali biolampou s laserom v jednom. Kto nesmie? No, už som povedala, pri bakteriálnej infekcii, pri vysokej teplote, ďalej nemajú to používať tehotné, či už na prsníky, na kríže a na brucho. Ďalej nemajú to používať pacienti, ktorí majú nádorové ochorenie počas liečby. Tí, čo už sú zaliečení, vyliečení, neberú liečbu, môžu. Ďalej pri krvácavých stavoch sa tiež nemôže použiť biolampa, lebo v podstate teplo a zahrievanie môže vytvárať zhoršenie krvácavosti. Ale táto biolampa, keď ju použijete, necítite teplo, len ona vo vnútri môže stimulovať vlastne tie procesy. No, ako používať, už som vravela, každý výrobca dáva ten návod, ale v podstate môžete bežne 2 až 4 týždne biolampu používať. Je to štandardný čas a určite je to vhodné ako doplnková alebo pomocná liečba na rôzne stavy.